Pán vám žehnaj. Chcem vám povedať o tom, kto je v skutočnosti Satan. Viete o tom, že človek, ktorý odovzdal svoje srdce Ježišovi Kristovi, automaticky Satan začína bojovať proti nemu? Prečo? Lebo on nenávidí tých, ktorí odovzdali svoje životy Ježišovi Kristovi. A on bude všelijakými spôsobmi bojovať proti vám, aby vás odlúčil od Krista. Ale chcem ti povedať, aby si sa nevzdával, aby si bojoval dobrý boj viery až do poslednej chvíle. Veď je napísané, podaj sa Bohu a zopri sa diablovi a diabol utečie od teba. Ako diabol v skutočnosti bojuje? No prináša veci, ktorý si predtým miloval. A skrze tieto veci chce ťa dostať a zničiť. Jeho jediným cieľom je to, aby ťa odlúčil od Boha a zničil tvoj život. Pozri sa, akú mal moc Satan v nebi. Ako sa volal Lucifer. On dokázal oklamať Božích anjelov a dostať ich na svoju stranu. Pozri sa, ako on bojuje. On chce oklamať tvoj život, aby si sa odvrátil od Boha a začal robiť zase tie veci, ktoré si robil. Ale ty ako kresťan, ktorý miluješ Krista, nikdy sa nevzdávaj. Nech prinesie akúkoľvek ponuku do tvojho života. Nepríjmi to. Vieš prečo? Lebo on ti neprichádza na pomoc. On prichádza preto, aby ťa zničil. On to, čo dáva, on berie dvojnásobne zase späť. Ježiš bol na púšti a Satan prišiel, aby ho pokúšal. Ale Ježiš mu vzdoroval a vyhral nad ním. Verím tomu, že si to zoberieš a pochopíš, že kto ťa naozaj miluje. Jeho meno je Ježiš. Pán ti žehnaj. Amen.